že takto na večer napíšem track. Tiež dlho som nič nevydal, lebo mení sa mi svet. Robota a škola, už som dospelý človek. Už väčšinu času doma, ale stále palím back. Stále sem tam vybehnem von a chodím do štúdia. Stále varím bangre, aj keď nevždy všetko vydám. Však za chvíľu môžete čakať Days After Sambergy. Z SKR Crew máme ready riadne bangery. Tento track má byť len taký úprimný old school. Nejdem tvrdý spitting, nový povednú hodnotu. Teraz sem dať mic talk, trochu sa vyrozprávať. Vyjadri ten pocit, čo ma dusí ako tráva. Iba rozmýšľam, mám málo komunikácie. V poslednej dobe si prídem taký zatvorený. Viem dobre, čo sa deje a koľka bije. Nejsom sprostý, len od reality odpojený. A pociťujem to, že dospievam telom aj myslou. Vyšvihnutý kokot, ale som rád, že to prišlo. Mindset furt lepší, cieľ mám na terči. Zodpovednejší a pravde vernejší. Taktiež ma zaujala spiritualita. Nevidíš ju, no je v každom človeku skrytá. Viem, že ak sa chovám, aj tie činy, ktoré konám. Viem, že kazí mi to zdravie, aj tak ťahnem 4 fóna. Viem, že o pár rokov budem lutovať, aký som kapor. Dúfam, že nebudem navždy prokrastinátor. Určite sa zmením, aj tie veci, v ktoré verím. A keď súdim človeka, tak len za činy, ne za názor. V tejto dobe cool, byť hajzel a zlý. No nebudem to siliť, keď som dobrák od kostí. Nejsom ten typ, čo na silu páli si mosty. Odpúšťam, no nezabúdam, dobrý nesprostý. Yeah.